Takže nachádzame sa v zámockej záhrade v Lohovci. Toto miesto mám vlastne veľmi rád. Chodím sem s psom, chodím sem meditovať, chodím sem strečovať, čítať knihy. A nachádzam tu taký kľud, je to naozaj kľudné miesto a mám to tu rád. OK, tak dneska je pondelok. Dáme si ľahký tréning na nejaké techniky, na cviky, na nejaké mechy. A môžeme začať. Začínam vždy klasickou rozcvičkou, potom na nejaký stretching dynamický a potom to začne. Pripravujem sa vlastne stále, trénujem skoro každý deň, okrem teda cez víkendy si dávam voľno a trénujem buď v Hanumane tu v Lohovci, v Hanumane v Bratislave, alebo chodím do Ofi k Igorovi Danišovi na tréningy, čiže myslím, že nejaký progres tam bude určite, cítim sa výborne a dám do toho všetko, makám stále. Medzi moje najsilnejšie zbranie by som zaradil, teda myslím si, že mám dobré oko, tlačie, kopy, klinče a dobré nastavenie mysle. Koľkokrát som aj kľudný, pred zápasmi sa mi stáva, že nemám ani stres, lebo neviem, či to je z meditácie alebo z čoho, ale stáva sa mi to veľakrát, že nastupujem a som úplne, že kľudný. Sprde vlastne taká moja životná cesta, hlavne thajský box teda. Nasmeroval ma to proste na cestu, ktorou si idem, na tú cestu bojovníka a držím sa tej cesty. Sem chodím vlastne rozvíjať skôr tú mentálnu stránku, ktorá je v tom športovom výkone podľa mňa mnohokrát aj dôležitejšia ako tá fyzická stránka. A čerpám tú energiu z prírody, koľkokrát sa vyzujem, chodím tu na boso. Sem chodím pred tréningom, trošku si ukloním myšlienky, ľúbim si dať kávu, vypočujem si tú hudbu a idem spokojný na tréning. Moja prezývka je Bigfoot a mnohí ste sa ma pýtali, že ako som k tejto prezývke prišiel, tak vymyslel mi ju tréner Lukáš Rus, keď som mal 12 rokov, čo som prišiel prvýkrát na tréning a on sa proste pozerá, že ty máš aké veľké nohy a proste stal som sa aj tedy Bigfoot. Mi to tak ostalo doteraz. OK, takže to, že sa mi zmenil super, mi vôbec nevadí, pretože pripravený som na všetko a dúfam, že bude pripravený aj super a ideme do toho.